No, dobře. Čiže ideme na to. Ďalším coinom je XRP. Čiže pozrieme sa na long term, ako vyzerá XRPčko na weekly. XRP, USD. Čiže prejdeme si nejaké coiny, keďže tu nám zdochol pes. Dajte mi vedieť, že či teda tradujete, alebo ste... Alebo teda, toto ma zaujímalo a zle som sa vyjadril. Či ste prestali tradovať vďaka nedôvere centralizovaných burz. Hej? Keďže sme zažili taký stres, ako sme zažili. Dobre, čo sa týka XRPčka, XRPčko takisto ako každý jeden coin, hej, tu na príliš veľmi nič nie je iné. XRPčko pod hodnotou 200, čiže to je prakticky to isté, čo na Bitcoine. Zatiaľ tu má svoje ultimátne, alebo je teda na takých tých ultimátnych hodnotách, tí, čo ste sa tešili, že ste nakupovali XRPčko, tu ani nie je dobrá história, mám taký pocit. 2018, a celkovo OK. Čiže jedna saprtová hodnota na XRPčko je 0,3 plus minus a 0,26,5. Čiže toto sú supporty pre XRPčko, zatiaľ teda veľmi krásne odrazenie. Ďalšia hodnota supportu je až pri tých líniách 0,22, ale mám taký pocit, že XRPčko by tam nemalo padnúť, pokiaľ Bitcoin nedampne smerom dole, alebo pokiaľ neprehrajú ten ich súd s SEC. Mám taký pocit, že XRPčko dosť stagnuje aj vďaka tejto danej situácii, čiže jeden support je 0,30 až tá hodnota 0,27, ďalšia je 0,20 až tá hodnota 0,1615, čiže to sú hodnoty, na ktoré by som si pozeral na XRPčku. Veľký boom, veľké šialenstvo môže byť, ak vyhrajú niečo zase, čo sa týka SEC. Ale ten boj bude trvať určite dlho. Hej. Ten boj bude určite trvať dlho. Čo sa týka weekly, na weekly nevyzerá úplne najideálnejšie. Čo sa týka indikátorov XRP, plne vo vyklesávaní, Stochastic RSI, takisto krosnutý smerom dole, ešte tu na len budú testovať. VT Cross sa dostal síce, alebo teda otáča sa a vracia sa naspäť smerom dole, čiže je tu sell signal, čiže ďalšie vyklesávanie môže dodatočne prísť. ADX je tu ale dosť brutálne neutrálne. Čo sa týka rezistencií na XRP, tak tie rezistencie sú dosť jasné. Zatiaľ teda aj rezistenčná hodnota je 0,35 až tá hodnota 0,38. Takisto na weekly je tu 30, 21 a 200. Tieto zóny a tieto hodnoty sú asi také tie najväčšie. Tie 200 by som považoval 0,48. Na daily zatiaľ teda negatívne XRPčko, žiadne to the moon sa tam asi teda nekoná, najbližšia hodnota rezistencie je 0,40. To je práve tá 200, od ktorej je krásne zrážaný smerom dole, čiže supporty a rezistencie tu na máme. Čo sa týka dlhodobého progresu, mám taký pocit, že veľký boom fakt, že môže byť práve... keď sa niečo udeje alebo odzrkadlí, čo sa týka SEC a ich súdu. Dobre, ďalším coinom na holenie je za mňa Avalanche a Solana. Dobre, čiže pozrieme Avalanche a Solanu, AVAX. No, na daily vyzerá zle, na weekly vyzerá takisto zle. Nepozerali sme my náhodou Avalanche? Mám taký pocit, že sme ho pozerali. Alebo proste brutálne veľa coinov vyzerá takisto. Solanu sme pozerali, čiže na Solanu... Ale prebehnem ju len tak, lebo som aj zabudol. Nie, pozerali sme kávu. Dobre, čiže Avalanche. Avalanche bude mať veľmi podobnú story, ako majú skoro každý jeden coin, čo sa také budovania. Avalanche, supportová hodnota, alebo teda nejaké supportové hodnoty sú na $11 až $10. A potom je obrovská diera, čo sa týka Avalanche. Čiže celkovo by to mala byť dosť podstatná hodnota. $11 až tých 10,50, $10 by mala byť silná supportová hodnota na weekly. Ďalšia hodnota supportu je až na chabých 4 doláre až tá spodná hodnota $3, čiže supportové hodnoty 11 až $10, ďalší dump 4 doláre a $3.
Čo sa týka Avalanche, ten bude mať rezistenciu, alebo taká tá veľká rezistencia je až na hodnote $40, ale predtým má ešte kopec EMA JOK, čiže tie budú tvoriť jednoznačné hodnoty rezistencie. Najbližšia rezistencia na weekly charte pre Avalanche je na hodnote $21 až $22, 21 a 30. Je dobré, že 21 a 30 sú veľmi blízko pri sebe, úplne najideálnejšia story a pre každý jeden coin bude, ak tie coiny proste zastavia pri nejakom supporte a EMA sa budú blížiť k ním. Ako náhle dokáže tento chart proste prelomiť 21 a 30, následne sa u nej odraziť a takisto aj na Bitcoine takáto story by mala vyzerať, ak chceme uvažovať nad tým, že dobre, dostávame sa už z nejakého downtrendu. Čiže takáto story na weekly, aj na Bitcoine, aj na každom jednom coine musí prísť. Zatiaľ teda negatívne naladení indikátory sú tu celé zlé, stochastik RSI aj ostáva pod hodnotou 20 extrémne zle, čiže tu nás sa príliš veľmi nič nemení. Čo sa týka ADX, ADX je takisto naladený negatívnejšie na daily. Na daily takisto nič, hej. Iba tie supportové hodnoty rezistencia prakticky po tú hodnotu 22, ale najbližšia na daily bude na $15 a mne sa dokonca, robil som videjko pre vás Patreonov a pozrite sa, ako krásne vychádza ten vstup, kvôli čomu som tam vstupoval, kvôli čomu som tam to tam videl. Hej, čiže zatiaľ to celkom vychádza. Pozrite si videjko a následne budete vidieť, že kvôli čomu som to tam rozprával. Aj keď to nevyzeralo dobre na začiatku, ale len som tam robil videjko na vstup. Čiže toľko k tomu. A dobre, poďme teda na Avalanche. Čiže čo sa týka Avalanche, myslím si, že ten coin má celkovo zmysel. Nie je to nejaký brak, aj keď chart tak vyzerá. Všetko to závisí o tom, že nevieme povedať teraz, že ktorý coin vydrží. Preto som aj stále rozprával, že proste tie budovateľské coiny nemôžete si vsadiť na jednu kartu, či už Ether, Solana alebo na hocičo iné. Najlepšie, čo môžete spraviť, to je takisto ako s tými burzami. Ak ste mali rozložené peniaze na Bybite, Binance, Huobi, FTX a FTX padlo, tak stále máte ešte 3 burzy, na ktorých by ste mali mať nejaké peniaze a nepadlo 100% vášho portfólia. To isté je aj pri tých holdcoinoch. Proste nevieme, čo sa udeje. Hej, Solana na tom bola úplne vynikajúco, následne začala padať sieť, nebol tam až, alebo teda ľudia stále nejakým zázrakom dôverovali tejto danej kryptomene a teraz prišla ďalšia pohroma okolo FTX a Solana ide totálne do kytek, aspoň čo sa týka ceny, ale práve preto sa pozeráme na iné možné investície. Čiže nemáme nikto zázračnú gulu povedať, že a nevidíme hlavne, hej, najväčším problémom je to, že nevidíme do toho, že čo sa tam všetko deje za zatvorenými dverami. Čiže preto my musíme, čo sa týka rozloženia portfólia, hej, rozkladať to medzi viaceré potenciálne zaujímavé coiny. No, a potom brať profity, hej. Snap bear markete, čiže tu nám sa nedá ani o tom vyjadrovať, že by to nejako bolo. Akože katastrofa Avalanche, čo sa grafu týka, takisto predpokladám, že katastrofa to bude aj na Solane. A to už viem, že tam je katastrofa, lebo proste Solana zažíva dosť masakrálny hit. Zatiaľ sa teda ale udržuje na tých hodnotách supportu, ktoré sme tu zaznačili, a to je tých $12 a ďalšia hodnota je až na tej línii, alebo teda až na zhruba nejakých ešte $12 až $15.50 až $12 je support a potom ďalšia hodnota, na ktorú treba byť pripravený, je práve táto línia, hej, čiže 4,70 a potom taká tá ultimátka, ktorú neviem, či si treba zadávať ešte, ale hej, keď si zadáte order, nič tým nepokazíte, či hitneme tie dodané hodnoty alebo nie, uvidíme, hej, uvidíme, že keď sa odomknú tie coiny. Solana vyzerá, akože keď si ju porovnáme s Avalanchom, tak vyzerá oveľa lepšie, lebo predsa od toho jeho otvorenia je na oveľa vyšších hodnotách. Ja keď som robil video, bolo to prakticky od tých hodnot niečo $2 až $4, čiže prakticky ste, nie že ste, hej, ale teoreticky by ste mali byť ešte v pluse, aj keď viem, že veľa ľudí proste nakumuloval Solanu pri FOME. Ja zatiaľ tieto pozície ani sa nehodlám odpredávať, aj napriek tomu, že vidím, že môže to mať oveľa drastickejší potenciál a vyklesanie
čo sa týka Solany. Dobre. Čiže Solana, targety máme, na weekly to vyzerá katastrofálne, Stochastic RSI, RSI-ko plne nasmerované smerom dole, celé zle, VT Cross takisto celé zle a lepšie to nevyzerá ani na ADX. Na ADX je tu ale mierne spomalenie, čo sa týka medveďov. Takisto graf jedna veľká parádička na logaritmickom zobrazení, ešte jakž takž to vyzerá, na normálnom zobrazení je to čistá katastrofa. Solana, ja som to spomínal, hej, sledovať 21 a 30. Pokiaľ nezačneme aspoň na 12 hodinovke prekonávať tú 21, tak proste by som ani príliš veľmi nič tu neočakával, že to the moon alebo niečo. Skôr naopak, hej, $12 predsa len support, ale očakávať aj väčšie zrútenie na Solane. Dobre. Ďalším coin na holenie je... Čiže tu nám máme toto, tu nám máme takto. AMP, Andreas. Čiže AMP. Mám taký pocit, že nenájdeme nejaký coin, ktorý by bol to the moon. Aspoň si to teda myslím. Dobre. Ďakujem. AMP je čistá katastrofa. AMP od začiatku roku 2021 len vo vyklesávaní. Jeho rezistencia, pri týchto coinoch proste nevieme určiť, že kam sa to až zastaví, alebo kde sa zastaví ten AMP, lebo proste to nevieme, hej, to proste nevymyslíš skrz toho, že tu má price discovery od roku 2021 vo vyklesávaní. Takéto coiny napríklad, aby som totálne vynechával, minimálne skrz toho, že proste čo tu iné vyriešiš, hej, nedá sa tu spoliehať na to, že, a preto vám aj rozprávam, že ak má niečo históriu, a viete sa zariadiť podľa histórie, tak OK, budiš. Ale tu na to má históriu od začiatku vyklesávanie. Nič iné tam nie je, len vyklesávanie, vyklesávanie, vyklesávanie. Preto pri takýchto daných coinoch netreba naskakovať, alebo teda ja nie som finančný poradca ani nič také, ale myslím si, že pri takýchto coinoch skôr to treba vynechať. Ak máte nejaké správy ohľadom fundamentu, super. Ak máte to naštudované, OK. Čo sa týka chartu, ak chcete do toho pumpovať peniaze čisto skrz chartu, tak je to Somarina. Ak do toho pumpujete peniaze skrz nejakého fundamentu, že ste niečo našli, zmení to svet, bla bla bla, veci okolo toho, OK, beriem to, ale čo sa týka chartu, nemôžete do toho investovať, pokiaľ to má len a len downtrend od roku 2021. Lebo to si môže hľadať nové dno, nové dno, nové dno, nové dno. Čo sa týka zastavenia, mali tu zastavenie na tých úrovniach 0,00044 až tá hodnota 0,0005, ale zase prepadli cez tú danú líniu, prepadli cez tú danú hodnotu. Hej, tu je to plne vo vyklesávaní. Ak by som chcel rozprávať alebo mohol rozprávať o nejakej zmene trendu a možnom potenciálnom nákupe, aj keď neviem, že kvôli čomu by som to robil, tak by to bolo až nad hodnotami 200-ky. 200-ky na 12 dňovke, nič iné. Sa tam nedá proste ani riešiť. No dobre, ideme teda, Andreas, asi som ťa príliš veľmi nepotešil. Ahoj, nad akým coinom práve teraz Andreas sa píše uvažovať, čo sa týka hodl? Bitcoin. Bitcoin, lebo Bitcoin je lacný. Hej, prečo ho nenakumulovať, keď je lacný? Čo sa týka ďalších altcoinov, no určite by som sa pozeral nemusí to byť pravidlo, hej, že to, čo je v top 50, tak tu musí aj ostať. Ether, hej, s tým, že proste takisto je vo vyklesávaní, nevystrieľať si kompletne všetky náboje, alebo proste nie je to najideálnejšie, čo môžete spraviť. Akože Cardano je Hopium. Najväčší zmysel mi dáva Bitcoin a Ether. Akože ja teraz mám nákupky spravené aj na Cardano a mám nákupky spravené aj na Solanu. Lebo mám tie dané tokeny a nevidím, akože pri Cardane už je to také, že už by som mal aj prestať s tou kumuláciou a to je hlavne skrz toho, že
Odkedy som ho začal nakupovať, to je prakticky po tom obrovskom páde, čo zažil od spustenia svojich smrad kontraktov, tak odvtedy ten coin, odkedy majú dôvod na to, aby rásli, tak len a len dumpujú. Čiže tuna by som si už dal aj nejakú stopku na Cardane, ešte som nerozmýšľal nad crow sumou, proste to bude také, že it's enough. Na Solane viete tú danú hodnotu, prakticky som rozprával predtým, pred chvíľkou, a ďalšie coiny, takisto aj Avalanche, hej, nemyslím si, že tam je niečo zlé, Chainlink, hej, takisto Chainlink skrz toho, že on má obrovské partnerstva a chápadlá rozťahnuté kade tade. Čiže je veľa dobrých projektov. Problém s tými projektami je, že alebo Multiverse X, hej, už to nevolajte ani Elrond, už je to Multiverse X. Na dlhodobo, čo sa týka fakt, že nejakých tých stálic Bitcoin Ether. A ďalej by som sa pozeral na fakt, že aj pri tej Solane, aj pri Cardane, aj pri hoc akom coine, a napríklad aj pri Bitcoine, aj pri Ether. Proste mali by ste mať tak mindset postavený, že ako náhle sa dostaneme do bull marketu, nakumulujete si tie coiny, ktoré chcete, či už skrz chartu, alebo skrz nejakého fundamentu, budete ich proste odpredávať. Hej. Ja viem, že je to určite všetko pekné, všetko zlaté, že proste čakáte to the moon a Bitcoin nám nikdy nepôjde dole a pôjde na $1,000,000. Ono je to všetko veľmi pekné, ale hej, vidíte ten jeho graf, že proste stále prišiel bear market a stále tie bear markety sú obrovské a tvrdé. Čiže práve preto si treba stanoviť to, že chcem to mať do dôchodku, nepotrebujem žiadny profit. Keď nepotrebujete mať žiadny profit a nepozeráte sa na percenta a nemáte vôbec, že vám žily netrhá, že proste teraz máte stratu na portfóliu, nie je čo riešiť. Kúpte si Bitcoin, kúpte si hoc aký altcoin, keď chcete mať tých altcoinov hej, takú a takú hodnotu, vybavené. Ale ak sa pozeráte na portfólio, musíte sa naučiť brať profity. Hej. Takisto ako teraz sa musíte naučiť kumulovať, pri nejakých tých topoch alebo pri šialených vrchných hodnotách, kedy tu bude najväčší hype, najväčšie FOMO, treba začať brať profit. Hej, toto sa len treba naučiť. No. Dobre, ideme ešte na nejaký coin. Čiže pozrieme si Phantom One. Dobre, pozrieme. Bože, tu stres strašne veľa komentov je. Á, dobre, už nie je toľko. Dobre, pozrieme si ešte Phantom One a potom ešte počítam tu na, že čo vy tu tá riešite. Dobre, čiže dáme ešte tomu chvíľočku. Phantom. Ideme na Phantom. Phantom USD. Phantom prepadol cez svoju rezistenciu, alebo teda cez svoj support, a vyzerá to tak, že sa z toho stane práve teraz rezistencia, aspoň teda na 12 hodinovke. Na 12 hodinovke je ináč Phantom naladený veľmi negatívne. On mal nádherný run, kedy sa dostal na 12 hodinovke nad hodnotu 200, na daily mám taký pocit, že atakoval tú hodnotu 200, áno, no, nie úplne, ale bol odmietnutý a dosť kruté odmietnutie. Na 12 hodinovke, takisto aj na daily je naladený dosť negatívne, na weekly, wow. Na weekly prepadol cez tú kritickú hodnotu supportu. Fakt, že to nie je úplne najideálnejšie, čo spravil tu na... No, ešte tu má nejakú tú záchrannú líniu, čiže toto si natiahneme trošička takto, aby to bolo s kostolným poriadkom. Ale... Bú. Toto není dobre, čo sa stalo na Phantome. Prakticky sa to deje aj na... A skoro identický čar, keď sa na to takto pozriete so Solanou. Hej. Vyzerá to tak, ako keby to bolo head and shoulders, akože to rameno nie je úplne tak, ako by malo byť. Malo by byť vyššie, malo by byť pri tých daných hodnotách 0,8379, ale tu na to bolo zrušené Bitcoinom. Čiže skôr taká tá podobnosť head and shoulders, potom ten measurement je katastrofálny, lebo ten measurement toho head and shoulders, ak by sme ho dokázali identifikovať, ako hovorím, nie je to... celé také, že, alebo cup and handle to môže byť, ale ono to hoženie práve k tým daným hodnotám supportu, hej, čiže ďalší support, alebo ďalšie možné očakávané hodnoty pre FTM
sú niečo na týchto daných úrovniach. A to je 0,026 až 0,03. Čiže to sú hodnoty, na ktoré by som sa pozeral. Čiže je to dosť veľký dramatický dump. Ešte jedna hodnota predtým bude, a to je 0,05 tu na niekde. Hej, čiže ešte túto hodnotu by som si všimal líniu. Toto sú supporty na weekly, takisto ako skoro každý jeden coin. ADX je tu neutrálny. Hej, treba povedať, že ADX je tu neutrálny. Bici a medvede zatiaľ teda žiadna reakcia, žiadna dominancia. Síce je to tu bearish, ale medvede sú vo vyklasávaní. VT Cross, hej, negatívny, takisto aj Stochastic. Stochastic je tu na katastrofálny. Čerstvý Cross, ostavačka v 20-ke, čiže ďalšie vyklasávanie sa dá očakávať. Čo sa týka supportov, alebo teda čo sa týka rezistencie, rezistencia je na Phantom na 0,1981 až tá hodnota 0,2 až 0,2. S tým, že najväčšia rezistencia a vôbec žiadne prekvapenie by to nebolo, ak by to si otestovalo až tú hodnotu 0,3. Ale Phantom zatiaľ nie veľmi dobre vyzerá. Fakt, že toto je zlé, čo sa stalo, lebo veľa ľudí i obrovská dôvera, obrovské odpálenie, hej, veľké hopium, že proste Phantom is going to the moon, alebo ešte aj vyššie, a následne strata 200, strata 21, hej, odtiaľ ste to mohli zošortovať tak, že ste sa mohli zblázniť z toho, a teraz pokiaľ na 12 hodinovky nezačne prekonávať tú hodnotu 21, ani to na to nepachať. Dobre, 1 USDT. One, ďalší pán coin na holenie. Teraz je na supporte, support na hodnote 0,014 až tá hodnota 0,013. Čo sa týka Phantom, akože je na supporte tá istá story, čo na každom jednom coine, 21, 30 musí byť prekonaná, aby sme vedeli rozmýšľať na krátkodobom timeframe o niečom pozitívnom. Nevyzerá to tu až tak katastrofálne na 12 dňovke, na indikátoroch, ako to vyzerá na Phantome. Aspoň sú na to hodnotou 20. RSI-ko ešte tu nemá cross smerom hore, takisto tu nemôžeme rozprávať o žiadnom bullish sentimente, čo sa týka 12 hodinovky, ale aspoň je to nad hodnotou 20. VT Cross je nasmerovaný smerom hore, ale plne v bearish teritoriu, a takisto neutrálny tie ADX. Mám taký pocit, že celý market čaká na to, čo sa udeje na Bitcoine. Dobre, supporty tu máme stanovené 0, prakticky teraz, hej, 0,014 až 0,013. Ďalšie hodnoty sú na hodnote 0,008 a potom až na 0,0046. Dobre, čiže toto máme vybavené. Tieto coiny postupne si dorobíme ešte dneska, alebo teda ešte niekedy inokedy. Dobre, dámy a páni, hladný som ako pes, fakt, že normálne mi škvrka v žalúdku. Pozrieme ešte teda ten jeden coin, ktorý tu napíše Longina Aptos, čiže pozrieme sa na Aptos už teda z krátkodobého hľadiska. Čiže toto boli coiny na dlhodobo, nie je ich veľa, ale zase nechcem ich sekať príliš veľa. Ja to všetko nastriham aj z tých livestreamov a hodím to do videí, aby ste to teda videli, dám tam dátum, hej, že sme robili nejaké long-term predikcie a uvidíme. Nemyslím si, že tieto dané coiny si našli ešte svoje dno na tých hodnotách, na ktorých sme práve teraz. Ako náhle Bitcoin začne vyklasávať nejako dramatickejšie, dovidenia, hej, môžeme sa rozlúčiť. E-Gold, čo E-Gold? Ešte E-Gold? Dobre, tak si tu na odkliknem E-Gold na dlhodobo. Čiže tu na Vladimíra si odklikneme. Dobre, E-Gold, tak potom teda asi nepôjdem už na ostatné coiny. Lebo fakt, že som ešte nestihol sa ani najesť. Dobre, E-Gold. No, E-Gold je teraz na svojej supportovej hodnote. Zatiaľ, čiže čo sa týka kumulácie, no, je to na supporte. Ďalšia hodnota supportu je $25 až $23, ako si môžete všimnúť, no, 27 až 20, no, dobre, toto je barz veľa, takto, 25
až 22. 25 až 22. A potom posledná hodnota, ktorú by som ešte si stále všímal, je určite táto daná línia. Hej, toto by mal byť takisto jeden masívny support, keďže bol to predchádzajúci high na Eagle, s tým, že prišlo obrovské vyklesanie, následne prerazenie tejto danej línie, otestovanie predchádzajúcej rezistencie, z ktorej sa stáva support a krásne odrazenie. Takisto veľmi, toto je na weekly charte, čiže tu je obrovská podpora, raz, dva, tri, 4, 5, 6, 7, 7 týždňov neprepadol cez túto danú líniu a krásne sa odrazil a mal potom nádherný nástrel. Čiže čo sa týka Eagledu, supporty 0,25 až tá hodnota, pardon, 25 až 22, ďalšia hodnota je 7 až 6. Či tam dôjdeme na tú 7 až 6, neviem. Takto by som sa na to pripravil a takto by som s tým žil, lebo nevieme zatiaľ, že či teda ten bear market končí práve dneska, alebo ešte tu bude nejaký ten pondelok. Čo sa týka rezistencie sú dosť známe pre E-Gold, hodnota $59 až tá hodnota 60, 62,5. Čo sa týka indikátorov, no indikátory sú na tom extrémne zlé. Vidno, že premenovanie E-Goldu na Metaverse X, nie na Metaverse Sex, ako to povedal môj kamarát, ale je to Metaverse X, tak zatiaľ mu teda príliš veľmi nepomohli. Plné vyklesávanie stochastik RSI, takisto aj RSI-ko plne nasmerované smerom dole. VT-cross nám ukazuje, že tam short príležitosť stále ešte bude. ADX takisto ako aj na Solane, Avalanche a na každom jednom kóne je zatiaľ teda v brutálnom neutráli. Čiže Matúš tu napíše, že či ak bude Eagle na $5, to čo by bolo? To sa nemôže stať. No. Takáto veta, to sa nemôže stať. Myslím si, že ináč na tie hodnoty, či už Solana na $4 alebo na dolári, Eagle na $5, hoc aký iný coin na nepredstaviteľných hodnotách, Ether na $450 alebo na $400, nemusíte brať tú hodnotu tak, že my tam teraz dumpneme a ostaneme tam na ďalší rok a pol. Môže sa stať, že dumpneme, nájdeme si svoje šialené nové low a budeme tam dlhšie, alebo to práve môže byť vyššej recovery, kedy Bitcoin drpsne si na tú svoju 12 000 napríklad, bude mať week až po $8,500, ale zatvorí týždennú sviečku na hodnotách 10 000, 12 000, možno úplne vyššie. Hej, alebo sa vráti okamžite v prebehu 24 hodín, alebo hej, 48 hodín, sa vráti na 16 000. Čiže to sú presne také tie hodnoty, že na ktorých možno budeme len a sme vonku. Hej, a sme naspäť na nejakých vyšších hodnotách. Čiže práve preto by som sa pozeral aj na takéto hodnoty. Skrz toho, že máme tu bear market, ten bear market nie je jednoduchý, nie je ešte u konce, ale čo sa týka, čo som minule spomínal, zatiaľ by som sa pozeral na to, že stále sme v bear markete. Čo sa týka časového dna, blížime sa k tomu, aby sme minimálne, čo sa týka časového dna, si hľadali nejaké to, alebo že sme blízko pri tom nejakom dne. Cenové dno, nemyslím si, že ešte sme hitli, uvidíme. Aspoň teda minimálne, čo sa týka Bitcoinu. Dobre, čiže toľko k tomu. Dnes sme si rozobrali nejaké tie long pozície. Na E-Gold je taká tá klasika, pokiaľ nezačneme lámať 21 a 30 nejako príliš veľmi, som sa na long nepozeral. Na daily sme ale na hodnote supportu, tá spodná línia alebo tá línia supportu je 42 až tá hodnota $40, čiže pri týchto hodnotách sa dá očakovať bounce. Zatiaľ teda na daily a na 12 hodinovke negatívne naladený. Čiže toľko k týmto daným coinom. Všetko, čo som chcel povedať, všetky coiny, ktoré sme chceli rozobrať, boli rozobraté. A dobre, a končíme. Lukáš, lebo ty budeš dávať milión tých coinov. A všetci dávate tie prosiace ruky, ale fakt, že dobre, pozriem dve. Pozriem, ale že brutálne rýchlo. Lebo na toto moje potvrdenie nepotrebujete. Dolár vo vyklesovaní, čiže is going to the dump. Pripravená nákupka na čo? Na 0,3.
Aj na dlhodob, ty myslíš. No dobře, na Matic sa pozrieme potom na dlhodobo. Už teraz nejdem na dlhodobo. Ale čo sa týka marketu, dneska treba byť pripravený stále na tie mini shortiky. Čo sa týka Bitcoinu, všimať si túto hodnotu. Pokiaľ sa zvezieme na 16440 a prepadneme cez túto líniu, tak vtedy očakávať niečo viac. Teraz, keď ste v nejakých shortoch, lebo určite tu budú príležitosti na nejaké shorty, Ether prakticky dnes od rána, Luna takisto, pokiaľ je nad, pokiaľ je nie nad 50 na 15 minútovke, tak vyzerá to tu na čerstvý short. Dosť tam vyzerá na čerstvý short práve teraz. Čiže len taký rýchly updatík. Support tu ani brz nie je. Ale pokiaľ to nie je nad 50, tak je to v pohode. One inch, takisto vyklesávanie, toto AV nič, Cardano nič na 15 minútovke, nič jasné, nič známe. AGLD, ten takisto pokiaľ je pod hodnotou 200, tak by mal ďalej aj dumpovať. Zberá sa tu dokonca aj medvedí sentiment, toto krásne, algo, takisto shortík, hlavne teda pod hodnotou, ak to stratí tú líniu 0,2660, vtedy ďalší dodatočný shortík, čiže príležitosti tu máte na markete blood. Fakt, že blood na markete je príležitosti. Len si ich treba všímať. Ako náhle si otvoríte, pozrite si to Bybit video, že ako to ja robím. Ako náhle si otvoríte pozíciu, keď si otvoríte pozíciu, okamžite choďte aj na aj tu na, hej, napríklad dať si Avalanche, čiže čo sa týka Avalanche, hej, čiže dám si na 45 minútovku, tu nás si môžeme všimnúť, že OK, tu na je prepad cez túto danú líniu, Avalanche môže byť veľmi slušné zosunutie, zatiaľ tam máme krásne naštartovanie sentimentu, hodnota 12,945 až tá hodnota 12,925, čiže toto je supportová línia, ako náhle bude prekonaná, na aké hodnoty sa môžeme pozerať, čiže dám si na 45 minútovku, vidím, že je to tu dosť v ryti, takisto to celkovo súhlasí s tým, čo som práve teraz povedal, hej, čiže tu nám máme nejaké hodnotu supportu, dokonca aj trošička viac upravenú, 12,85, ako náhle stratíme túto danú líniu, môžeme sa pozerať zhruba na nejaké tie wiki k tým hodnotám 12 dolárov, čiže aby som nebol nenaždraný, tak proste budem si dávať take profity alebo alerty na hodnote 12,2. Sentiment negatívny aj na 45 minútovke, čiže celkovo vám to súhlasí. Supporty 21, 30 až 200. Čiže takto si to potom dodatočne spraviť. Čo sa týka 15 minútovky, zatiaľ teda brzdička na 5 minútovke. Takisto ešte žiadny vstup na minútovke, takisto nič ešte, hej, čiže hej, pri tých hodnotách na 15 minútovke by som sa zameral. Ale sú to aj oveľa ľahšie čarty, no a takisto vidno, že predtým, tu nás sme boli odrazení od 55-ky, predtým sa nám tu vytvorila takáto línia, o ktorej sme sa točili a motali, čiže možno tie vstupy na Avalanche by bolo dobre nastavovať pri 13,1 až tá hodnota 13,08, s tým, že stopka musí byť nad hodnotou 13,210, tam už prakticky nemáte príliš veľmi čo robiť, nad 200-kou teda, a tu na, ste pod 50-kou, čiže toľko k tomu. Dobre, ďakujem veľmi pekne, vidíme sa v ďalšom videu, zatiaľ vám prajem pekný deň, čaute.